Takto vyzerá môj tréning na vrch tela. Prvý cvik, klik v stojke s tlesknutím, 3 série do maxima. Druhý cvik, hlboký klik v stojke s dvojkilovými záťažami na členkoch, 3 série do maxima. Tretí cvik, 90 degree kliky v stojke s dvojkilovými záťažami na členkoch, 3 série do maxima. Ďalší cvik, idem Tiger Handstand Push-up, znova so záťažami na členkoch, 3 série do maxima. Ďalší cvik, V-sit hold, 3 série do maxima. Pokračujem 90 degree dvihy s dvojkilovými záťažami na členkoch, 3 série do maxima. Prechádzam na ťahovú časť tréningu. Príťahy vo front leveri 3x3 opakovania. Ďalší cvik front lever hold, 3 série do maxima. Ďalší cvik Ice Cream Makers, 3 série do maxima. Ďalší cvik front lever raises s dvojkilovými záťažami na členkoch, 3 série do maxima. Ako ďalšie idem držanie v hornej fáze z hip jednou rukou s dvojkilovými záťažami na členkoch, 3 série do maxima. A ako posledný cvik idem muscle upy znova so záťažami na členkoch, 3 série do maxima.